Je otázka, či sa budúcnosť obchodu odohráva už dnes, a na túto tému budeme dnes diskutovať s Alanom Fiebigom, obchodným riaditeľom spoločnosti Enersys. Dobrý deň, prajem. Je tu aj Michal Švrček, riaditeľ sekcie IT a služieb Coop Jednota Slovensko. Dobrý deň. Jaroslav Klein, CEO a hlavný analytik Caso Technologies. Dobrý deň. A Martin Kozák, výkonný riaditeľ spoločnosti Labaš. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Tak páni, ja nadviažem na to, čo sme mohli počuť a pozrieť si v doobednej diskusii a tak trošku odľahčene. Máte skúsenosti s nejakou chatovacou aplikáciou, s nejakým chatbotom? Už ste sa s ním rozprávali? A ak áno, tak o čom? Čo bola taká prvá otázka? Čo bolo to, čo vás zaujímalo? Pán Kozák, začnite. Priznám sa, že bol som v rodine posledný, ktorý mal Instagram. Dievčatá sa mi smiali, moje dcery, že oci, keď nemáš Instagram, ako keby si neexistoval. Tak raz, asi pred rokom, keď ten chat GPT vznikol, prišiel za mnou kolega, mi to ukázal. Tak som ten počítač veľmi rýchlo zatvoril. Ale potom mi to nedalo. A keďže som športovec, tak som tam zadal taký chat, že čo mám urobiť, aby som zabehol polmaratón pod 2 hodiny. No Trénovať. Áno, to bolo samozrejme, ale napísal presne to, čo má nejaký ten športovec spracovať. Čiže postupne som sa začal mu dôverovať tomu chatu, ale keď nemusím, tak ho nevyužívam. Pán Klein, aké sú vaše skúsenosti? Tak tým, že som z IT branže, tak taká vec bola, že som to chcel hneď vyskúšať, a keď človek počul, že ak sa tie diplomovky a neviem čo všetko upravuje, tak v podstate prvú vec, ktorú som mu zadal, že napíš básničku o klobáske a horčici. A normálne vznikla štvorveršová, ktorá sa aj rímovala. Dumal som, že ktorej stránke Mekomu alebo skade to vynašiel, že zobral stade veci. Normálne zmysluplná básnička, ktorú by som asi aj niekde v škole, keby to bolo zadanie, odovzdal. Hej. Ale taká zaujímavosť, čo mám reálnu a taký veselý príbeh je, že my predávame software, ktorý sa volá Baris, ktorý sme v minulosti vymysleli od slova barkód a informačný systém, ale zle sa to tým zákazníkom vysvetľovalo podobne, tak som z tej srandy povedal tomu softveru, že z čoho by mohla byť skratka Baris. A on mi napísal, že Business and Retail informačný systém, čo nenapadlo u nás nikoho, a tým pádom to dneska máme v materiáloch a všade, takže vlastne toto vymyslela umelá inteligencia. Vynikajúce, tak to je naozaj praktický dôsledok. Pán Švrček, vaše skúsenosti? Samozrejme skúšam všetko, čo z týchto vecí prichádza, a tá generatívna umelá inteligencia je naozaj zaujímavý nástroj. Mňa, priznám sa, to generovanie textu až tak nezaujalo, než by to bolo pokrokové, ale prišlo mi to také normálne. Ale skorej ma zaujalo práve generovanie obrázkov, takže keď som bol na poslednej dovolenke a sa mi nechcelo fotiť, tak som si následne nechal vygenerovať fotky z dovolenky a boli naozaj celkom zaujímavé. To je otázka potom, či vôbec treba chodiť ešte na tú dovolenku, veď ukážete si fotky. Tiež pravda. Pán Fiebig. Tak ja ako ITčkár som sa teda tomu venoval hodne, lebo je to taká téma, ktorá nás zaujíma, baví, ale to, čo bolo také prvé, kde ma to tak milo prekvapilo, veľa cestujem individuálne a tomu väčšinou predchádza nejaká príprava, keď niekam idete a potrebujete si naštudovať, čo tam chcete vidieť, čo sa oplatí vidieť a tak ďalej. A na toto je ChatGPT geniálny, že mu zadáte, že idete na 3 dni do Paríža, čo by ste si mali pozrieť, a on vám dá krásny itinerár, že čo, kedy, kde. A potom už s tým len ďalej pracujete, ale ten prvý nástrel je výborný. Takže napríklad toto. Keby ste sa ChatGPT opýtali, čo sú najdôležitejšie technologické trendy v maloobchode, bez ktorých to v budúcnosti nepôjde, čo by podľa vás odpovedal? Asi automatizácia. Automatizácia, zjednodušenie procesov. Keď si zoberiete vývoj Slovenska, starne nám obyvateľstvo, máme viac ako 1,7 milióna dôchodcov, čo pri našej populácii je pomerne veľké percento. Vzhľadom na pôrodnosť u nás nevyzerá, že by sme to išli meniť tým trendom, že by ich bolo menej, ale skôr to bude pribúdať. To znamená, tí obchodníci a tí pracujúci v obchode podľa mňa sa nie, že nemusia bať o svoje miesta, budú veľmi radi, keď budú môcť využívať technológie, ktoré im pomôžu, pretože ich bude nedostatok. Tak ako v iných profesiách, aj tu cítime ten nedostatok, tých ľudí je menej.
A to znamená, čím viac im vidíme v ústrety a čím použiteľnejšia tá technológia bude pre tých obchodníkov, o to viac to pôjde dopredu. A samozrejme na konci sa to prejaví ako služba zákazníkovi, lebo ak toho pracujúceho v tej predajni odbremeniť od tej dennej rutiny, tak sa bude môcť venovať tomu zákazníkovi. Ak nebude musieť riešiť, ja neviem, cenovky, nebude musieť riešiť základné veci na prevádzku tej predajne, ktoré sú nutné, tak umožníme tomu človeku, aby sa venoval tým zákazníkom a venoval im ten svoj čas a priestor. Pán Kozák, vy vo svojej predajni, ktorú ste aj včera ukazovali, prezentovali, naozaj zavádzate v podstate tie najmodernejšie technológie, ktoré existujú od hora až úplne dolu. Taktiež taká teda všeobecná otázka. Z vášho pohľadu možno za posledný rok, dva, čo bola tá najdôležitejšia zmena, to čo vám najviac možno uľahčilo prácu a posunulo dopredu celý ten obchod? Tak asi ten najväčší progres bol zavedenie elektronických cenoviek, pretože sami dobre viete, že sú nejaké letákové aktivity, kde je nejakých 400 výrobkov, keď príde ten deň D, kedy tie ceny tých výrobkov treba meniť, tak v podstate 20% personálu sa venovalo len menením cenoviek. Teraz je to automatické, rýchle, 100% cena taká, aká je v systéme. Slovenská obchodná inšpekcia nám dá pokoj, pretože tie ceny sú presne také, aké máme v informačnom systéme. Takže toto bola asi taká najväčší bod za minulý rok, ktorý sa nám podaril aplikovať. Pán Klen, vy by ste s tým súhlasili, že elektronické cenovky sú to? No ja som povedal tu na úvod, že v podstate, hoci som z IT branže, ja môžem byť aj za hejtera, keby išlo o to, čo je také neočakávané, že v podstate my sme tí, ktorí predávali a na niektorých predajniach v podstate u Labaša sú práve elektronické cenovky od nás, ale v podstate každá technológia má svoje plusy a má samozrejme aj niektoré veci, ktoré niekedy ukáže až čas. A jedna z tých vecí je napríklad ten problém tých cenoviek, že každá tá cenovka má v sebe baterky, ktoré v podstate nie jednu, majú ich dve, niektoré majú 4. Keď máte na predajni 10 000 cenoviek, v ktorých dokopy máte v priemere 2,5 baterky, tak to je 25 až 30 000 bateriek na jednu predajňu, krát nejaká cena. Takže v horizonte ešte najhoršia tá vec, že tie baterky, keď odídu, tak na tej cenovke ona nezhasne, keď vám odíde tablet alebo mobil. Ona funguje ďalej v zmysle, že zobrazuje cenu, len sa neprekreslí. A tým pádom, keď nemáte mechanizmy, ako kontrolovať podobne, tak vlastne je tam cena, všetci si myslia, že dobrá a pritom je tam stará. Čiže sú veci, kedy musíte zmeniť procesy na predajniach, urobiť veci v podstate tak. A asi najhoršia vec je, že keď bude mať takúto vec, musí mať aj sériu ľudí, ktorí budú chodiť tie baterky vymieňať, lebo oni neodídu všetky, pretože sa spotrebúva elektrika podľa toho, ako často ju prekreslujete, takže možno v pekaríne, kde každý večer prekreslíte cenovku, lebo vy predávate a ráno znovu tie odídu skôr alebo neskôr. Tým pádom nemôže prísť niekto a vyriešiť problém na pol roka. Musí prísť upraviť len tie a o týždeň znova a podobne, čo generuje v podstate nejakým spôsobom problémy. Nehovoriac o tom, že vlastne ten vývoj ide tak rýchlo dopredu, že je možné, že za 4-5 rokov budú cenovky plne farebné, budú úplne nové. Čiže hovoriť o tom, že budeme v týchto meniť baterky, je diskutabilné, lebo kto z nás vymienial baterku v mobile a nekúpil si nový mobil. Hej. To znamená, že ten vývoj ide dopredu a tým, že to ide tak rýchlo a sú tu tí trendsettery na úrovni Amazonu a podobných vecí, že skutočne je ťažké nad tým mudrovať a podobne povedať si, dneska to prináša osoch, dajme to, urobme to, nech sú ľudia šťastní a za 4 roky sa uvidí, pretože nemá zmysel riešiť v IT branži dneska niečo na 10 rokov dopredu. Toto je presne tá vec, že niekedy elektronické cenovky sú stále do veľkej miery vnímané v podstate ako iba nejaká vychytávka alebo istým spôsobom frajerina. Že ako keby nie každému aj z toho retailového prostredia je jasné, aké všetky reálne výhody, okrem toho, že to vyzerá super, ešte elektronická cenovka prináša. Pán Švrček, vy viete povedať, kedy sa to obchodníkovi oplatí a kedy sa to obchodníkovi neoplatí? Máte pod sebou celkom slušné množstvo predajní, ktoré viete nejakým spôsobom zhodnotiť. Je tam niečo, kde sa dá povedať, že aký veľký musí byť obchod na to, aby sa mu oplatilo kúpiť si alebo teda vybaviť ho elektronickými cenovkami? Tak je to veľmi individuálne, ale väčšia výzva je trafiť tú správnu technológiu. Ťažko teraz hovoriť o tom, že pri takomto množstve tovaru sa už elektronická cenovka oplatí alebo neoplatí. Tá elektronická cenovka z nášho pohľadu je hlavne o tom odbremeniť personál.
To je obrovská pomoc tým, že nemusia pravidelne meniť ceny, šetrite životné prostredie, netreba tlačiť papieriky, viete pomerne rýchlo aktualizovať ceny. To má samé benefity. Mali sme dneska viacero debát o automatizovaných predaniach, alebo teda bezobslužných. Opäť, elektronická cenovka je niečo, čo tam vie veľmi, veľmi pomôcť. Ale my sme začali s elektronickými cenovkami, ak si dobre pamätám, niekedy okolo roku 2011. Tá technológia ide strašne dopredu. A to je taká najväčšia výzva, že naozaj trafiť tú správnu technológiu a teraz ju nasadiť, a keď ju nasadíte masovo, aby vydržala čo najdlhšie a aby naozaj priniesala ten správny efekt. Ja iba pripomínam, pomaličky sme prešli už v rámci tejto diskusie o AI technológiách do retailu, do malého obchodu. Pokiaľ by ste mali na našich diskutujúcich nejaké otázky, prípadne by ste mali nejaký postreh, pripomienku, použite prosím slajdo, zobrazí sa nám to tu na obrazovkách a sľubujem, že to veľmi nenútene zakomponujem do celej tejto diskusie, takže určite sa toho nebojte. Pán Fíbik, elektronické cenovky istým spôsobom súvisia aj s takým komplexným chodom predajne, centrálnym informačným systémom, ktorý taktiež už od istej veľkosti, ani nie že obchodu, ale možno, že obchodnej siete už je tak povediac nevyhnutný. Viete opísať alebo priblížiť to, čo dokáže, dajme tomu, že inteligentný centrálny informačný systém obchodníkovi priniesť? Vo vzťahu na elektronické cenovky? Áno, ale nie len, aj vo všeobecnosti. Tak, samozrejme, tá prvá základná pridaná hodnota je, že dokážete správovať tú sieť. To znamená, že vedia sa tie predajne v ploche správať rovnako, alebo tak, ako vy chcete, aby sa správali, keď máte, povedzme, viac formátov predajne, aby sa daný formát správal tak, ako si predstavujete. Ako už bolo spomenuté, tá cenotvorba dneska je veľmi dynamická, je veľmi zaťažujúca pre personál, a máte veľmi ťažký spôsob, ako dohľadávať to, či neurobil chybu. Máte tam ľudský faktor, oslovujete ľudí, personál na predajni, ktorí majú meniť cenovky, tomu človeku môže zazvoniť telefón, môže urobiť niečo, nepamätá si, čo vymenil a podobne, čo vás môže v konečnom dôsledku stať peniaze, pretože zákazník, keď zistí, že je tam nekorektná cena, nahlási vás na šojku a tak ďalej, môže sa to pretaviť až do pokuty. To je prvý dôvod. Druhá vec je, že tá elektronická cenovka, tak ako bolo spomenuté, je to aj dizajnová záležitosť tej predajne, pôsobí moderne, vyzerá dobre a primárne dokáže riešiť viacero funkcií. Nemusí to byť len zobrazovanie ceny. Môžete v istých hodinách tú cenovku prepínať do iného režimu, napríklad kusy na regále, ktoré majú byť vyložené, aby vedeli dokladať zamestnanci. Môžete využívať to, že v istých cenách, v istých časoch sa tá cenovka automatizovane prepína do iných cien. To znamená, môžete pracovať s takzvanými časovými cenami, ktoré môžu byť buď teda vyššie alebo nižšie ako bežné denné ceny, ktoré používate, čo by ste inak pri danej prácnosti asi nedokázali zabezpečiť. To znamená, máme klientov, ktorí pracujú s takýmto spôsobom, a to dokážete urobiť len vtedy, ak je tam centralizácia a ak tam je tá technológia, ktorá toto umožňuje. Lebo pokiaľ by ste denne dali prehodiť 300 položiek hore-dole, tak ten personál to asi robiť nebude, lebo ich to príliš vyťažuje. A tá prácnosť, ktorú s tým generujete a tie náklady, nie sú adekvátne tomu, čo získate. Kdežto keď to robí technológia, už s tým nemáte problém. Pán Klein, ja vás budem používať teda ako toho zlého policajta, tak ako sme sa dohodli. Aké sú nevýhody centrálneho informačného systému? Inak povedané, na čo si musí dávať jeho používateľ najväčší pozor? V podstate ako nedá sa povedať, že by bola nevýhoda centrálneho systému, pretože v podstate tým, že niečo centralizujem a mám jedenkrát správnu informáciu napísanú zodpovedným človekom a nemusím rozmýšľať, či náhodou na každej predajni si nezabudli tú cenu správne, či si to zle neprečítali podobne. Tam bez diskusie centralizácia má 100% zmysel, za to aj niektoré siete, napríklad my robíme Teta drogériu, ktorá v podstate dala ešte aj do franchízy a snaží sa robiť franchíze, čo sú externé firmy, cenotvorby a veci podobne. Povie, my vám garantujeme, že to bude spravené dobre a podobne. To znamená, že tam bez diskusie neexistuje varianta niečo, že by bolo zle. Áno, je problém, že keď ten človek na tej centrále zle nahodí, tak majú všetci zle. To je proste tak, keď dám zlý čiarový kód, miesto kusa ho poviem na 10, tak všetci predávajú 10 miesto jedného, ale to je samozrejme vec, na ktoré musia existovať aj mechanizmy kontroly samotné pred tým, než to pustím do celej siete. Hej?
ale v podstate tie samotné procesy ako také, to, že bude firma robiť rovnakým spôsobom príjem, kontroly cien, kontroly expirácie, doplňanie regálov, podobne znamená ľahkú zameniteľnosť ľudí. V jednej predajni ochorela zamestnankyňa, pošlem nejakú inú, niekto sa sťahuje do iného okresu, ja tam mám predajňu, môže rovnako fungovať, bez diskusie to sú len samé výhody a nehovoriac ešte o tom, že okrem toho, že tu máme čím ďalej viacej dôchodcov podobne, tak tá mládež, ktorá dneska prichádza, je skutočne super schopná nájsť na YouTube hocičo a ohejtovať neviem čo, ale prísť a v predajni urobiť dobre prácu, uvedomiť si, všimnúť si, zdvihnúť niečo zo zeme, toto dneska ubúda, pretože nie sú na to školy, nie sú na to veci a tú mládež možno aj našou chybou, že sme ju to nenaučili, že sa to takto má k tomu prostrediu stávať a tým pádom jediný centralizovaný systém, ktorý ľudí kontroluje, buzeruje, v podstate dá sa povedať, naháňa, táskuje, úlohuje, to, čo napríklad túto Labaša sme spravili preto, aby nie, že on sa vyhovorí, ja nepotrebujem sa vyhovárať, aby to bolo spravené a tým pádom, keď má možnosť, že mu systém povie, teraz doplň gel pri vstupe a on to spraví a systém ho skontroluje, tak mám istotu, je spravené, myslím, že v tomto je dôležitý výsledok, nie cesta. Cesta nie je cieľom, cieľom je mať doplnené, mať správne ceny, mať doložený tovar. Pán Kozák, teraz teda slovo z praxe. Skúste prosím trochu priblížiť to, akým spôsobom to funguje, v čom vám to uľahčuje prácu a vlastne ako ste sa posunuli na novú úroveň v rámci takého riadenia prevádzky. Ono bez nejakého centrálneho informačného systému neviem si ani predstaviť fungovanie a riadenie viacero malobchodov. Ale stále platí, že tá prvotná informácia, ktorá sa deje na príjme tovaru, tá musí byť zadaná správne. Ak tam je urobená nejaká chyba, môžete mať neviem aký drahý a zahraničný informačný systém, ale ten koncový spotrebiteľ uvidí na tom regáli chybné dáta, čo v podstate sa nesmie diať. Hej. Na tom príjme musíte urobiť tú najväčšiu prácu, aby tie informácie boli v poriadku. Aplikovaním týchto automatizačných novodobých prostriedkov nie je o to, aby sme znižovali počet zamestnancov, ale aby sme ich odbremenili od nejakých každodenných činností, ktoré ich zamestnávali, aby mali viacej času sa venovať tomu zákazníkovi. Aby mali viacej času sa venovať dokladaniu tovaru, aby mali viacej času sa venovať čistote predajne, a všetkým týmto bodom, ktoré ste mali možnosť aj vy včera vidieť na našej exkurzii, na našej predajni. Pán Švrček, na čom momentálne pracujete v rámci centralizovaného informačného systému, respektíve čo sú aktuálne výzvy, s ktorými v tejto oblasti vy pracujete? Každý takýto systém, keď má byť centrálny a má plniť dôležité funkcie, musí mať zakomponované dobré mechanizmy. Zase sa len dostávame k tej nejakej automatizácii, optimalizácii, aby to uľahčovalo procesy. V minulosti, teraz sa veľa hovorí teda o umelej inteligencii, ale je to aj niečo, čo sme tu aj mali. Boli to len samostatné moduly, či už to pomáhalo s objednávkami alebo s plánovaním trasy a tak ďalej. Tieto veci sme tu už aj mali a teraz sa akurát tak viac zakomponovávajú, ale taká tá najväčšia výzva je tým, aký my sme veľký reťazec, sme skupina 25 subjektov, celé to dávať dokopy a správne využívať tie dáta, ktoré máme k dispozícii, je za mňa asi to taká tá najväčšia úloha, čo nás čaká. Rozprávame sa o automatizácii, o akejsi autonomizácii predajní a tak podobne a ešte stále neodlučiteľnou súčasťou tohto celého sú aj samotné samoobslužné pokladnice, ktoré už sú veľmi dlho na trhu, to je vyše 10 rokov, keď boli prvýkrát na Slovensku predstavené. Aj oni za ten čas prešli veľký vývoj, ale aj z tých prezentácií, ktoré sme dnes videli, je nám jasné, že ešte tam je na čom pracovať. Pán Klein, ako sú na to momentálne samoobslužné pokladne z vášho pohľadu, myslím teraz, čo sa zákazníkov týka, čo si najviac pýtajú, aký je o to záujem, v akom stave je momentálne teda trend samoobslužných pokladníc? Tak aspoň tak, ako to vidím ja, bolo to, že pred tými N rokmi prišlo to prvé Tesco, z okolností na Zlatých pieskoch testovali prvé tie kasy. Bol som hneď prvý deň, keď to spustili, jeden z prvých nakupujúcich, hej.
A skutočne som si myslel, že tie igelitky, čo tam visia na stene za tou kasou, sú ako odmena za to, že si to napípam sám, tak som si to napípal bez toho, aby som ich zaplatil, hej, pretože som to chápal. Dá sa povedať, že to bolo, áno, boli ľudia, chodili, báli sa, neviem čo, snaží sa ich motivovať. Dneska si myslím ja, že aj všade, kde nasadíme treba tú Labaša samoobslužnú pokladňu, už málo kedy musia tomu človeku vysvetľovať, čo má robiť. Každý si to vyskúšal, každý pozrel a ľudia tým pádom, že si na niečo zvykli, začínajú byť fajnoví a už začínajú, jak sa vraví, pozerať práve na tie jemné nuancy. Tu a tu sú tie obrázky malé, tu a tu je to pomalé, tu a toto robí takúto chybu. Hej? A to je práve ten priestor preto, aby človek v podstate vyladil ten proces, pretože keď niekto ide na samoobslužku, ja napríklad každému hovorím, že keď mám veľký nákup, podobne, nejdem na samoobslužku, keď sa dá a nestojí tam 10 ľudí, prípadne ak Tesco, že zruší úplne normálne kasy a musím si to pípať, tak radšej to vyložím na pás, pretože kým mne to niekto napípa, ja vyrieším nejaké úlohy cez mobil, pridelujem veci, odpíšem na maily, to znamená, využijem ten čas plodne, hej? A tým pádom nech ten, kto je zodpovedný a platený za to, aby mi to napípal, nech spraví to, ja si spravím svoju robotu. Hej? To znamená, že vlastne pôjdem tam, ale na druhej strane, keď budem mať malý nákup, tak sa mi nebude chcieť čakať. Hotovo. A najhoršia vec je, keď pri malom nákupe sa niečo zblbne a ja musím čakať na tú obsluhu, ktorá tam musí prísť. Čiže tam je, tvrdím ja, tá výzva doriešiť, aby skutočne tie nákupy a hlavne tie malé a rýchle, to, že príde ráno traja robotníci rýchlo, každý kofol a 4 rožky treska, neviem čo, sa skutočne vybavili, priložili kartu, utekali preč a hotovo. Keď toto v tom procese dosiahneme, tak potom môžeme naháňať zlodejov a špekulantov a vyjedačov po predajniach a podobne, hotovo, ale proste ten zautomatizovaný proces, no to je veľká výzva, si myslím ja, že dotiahnuť. A to je to, čo dennodenne robíme, že doľaďujeme, furt nájdeme nejakú kombináciu, nejakú vec, ktorá... Tak aj v prezentácii spoločnosti Novum Global sme videli, ako dokáže umelá inteligencia už pomáhať pri jednak blokovaní, aj pri odhaľovaní nejakej trestnej činnosti a podobne. Pán Fibík, ako momentálne umelá inteligencia zasahuje do oblasti samoobslužných pokladníc? Vnímate tam možno aj z pohľadu zákazníkov nejaký trend, nejaké žiadosti o to, aby sa to zakomponovalo do tohto systému? V zásade sa zmenili, čo sa týka pokladníc, dve veci, tak nejak markantne. Jednak tie pokladnice sa pomerne intenzívne zbavujú hotovosti. V zásade mladí ľudia a všetci nakupujúci cez samoobslužné pokladne preferujú platbu kartou, čím tie zariadenia sú lacnejšie, pretože sa zbavia tej časti, ktorá rieši hotovosť. A následne ja sa pripájam k tomu názoru, že tá umelá inteligencia je tu dlhšie, akurát sa využívala v tých interných biznis procesoch. A toto je možno prvý taký dotyk toho, že okrem mobilného telefónu sa stretávame s tým, že zákazník má možnosť pracovať s tou umelou inteligenciou, ktorú mu vlastne obchodník poskytne. A tie témy sú v zásade tri. Riešia ich všetci výrobcovia tých samoobslužných pokladní. Prvá je identifikácia tovaru umelou inteligenciou, kde sa bavíme o tovaroch, ktoré nemajú čiarový kód alebo nejakú inú identifikáciu, to znamená, kde je to nejednoznačné. Typicky hovoríme o pečive, o ovoci a zelenine a podobne. Samozrejme vrátane vážnych tovarov, kde teda potrebujete si byť istí, že ten tovar je ten, ktorý tam ten zákazník dal, takže identifikácia tovarov je jedna taká oblasť. Potom druhá oblasť je identifikácia veku nakupujúceho, pretože máte tovary typu alkohol, cigarety a podobne, kde potrebujete vzhľadom na platnú legislatívu verifikovať, že ten nakupujúci je starší ako 18 rokov. To znamená, vieme, že týchto algoritmov je pomerne dosť a sú už pomerne presné, čiže ak si tam dáme nejaký rozumné rozmedzie, povedzme plus 2 roky, kde rátame s tým, že od 20 hore toho zákazníka nemusíme zastavovať a tá kasa sa vie rozhodnúť sama, že ten nákup je v poriadku, to je asi druhá téma. A potom tretia téma sú samozrejme tie fraudy, krádeže, kde sa hľadá to atypické alebo nejaké podozrivé správanie, kde tu SBS-ku upozorníte na to, že tento nákup treba skontrolovať. Pretože čím tých pokladní samoobslužných je viacej, tým ťažšie je sledovať tú situáciu. Takže to je asi tá oblasť, ktorej sa venuje umelá inteligencia vzhľadom na STOčka. Pán Švrček, do akej miery je toto všetko už dnes realita, alebo teda inými slovami, kde všade, ak niekde, využívate umelú inteligenciu vo svojej práci a vo svojich procesoch a kde vidíte priestor na to, aby sa začala viac využívať? V rámci biznis procesov, samozrejme tak, ako sme už hovorili, tak sa využíva už dlhodobo
Asi taký najbežnejší príklad je, čo sa týka vernostného systému, sledovania alebo vyhodnocovania nákupného správania zákazníkov, robiť nejaké predpoklady do akcií a podobné veci. Ale to, čo Alan teraz spomínal, zavádzanie takýchto vecí priamo do obchodu si vyžaduje istý čas. Postupne to skúšame, postupne nasadzujeme aj my nové typy kás, nasadzujeme nové technológie, ideme dohľad cez kamerový systém práve tiež s prvkami umelej inteligencie, aby tam bola nejaká tá pomoc, lebo čím viac tej technológie je, tým viac to vyžaduje personálu a všetci máme s personálom problémy, čiže potrebujeme práve takúto pomoc od tej umelej inteligencie, aby naozaj pomohla vyhodnocovať dané situácie a dané momenty tak, aby to bolo čo najpresnejšie. Pán Kozák, v rámci zavádzania nových technológií v malom obchode, podarilo sa vám už identifikovať aj nejakú slepú uličku? Niečo, čo ste si mysleli, že bude skvelá vec, funkčná a nakoniec sa ukázalo, že tadiaľto cesta nevedie? Mám na mysli, nápadne mi ako prvé napríklad systém Scan and Go, ktorý je dajme tomu, že rozpačito vnímaný v niektorých oblastiach, ale nechcem vás tým navádzať, lenže či ste už našli niečo, čo vlastne sa neosvedčilo istým spôsobom v rámci tých noviniek? Ono, ten vývoj je taký rýchly, ale keď ešte sa chcem vrátiť k tým samoobslužným pokladniam, človek sa každej zmeny bojí. A keď sa zavádzali tie samoobslužné pokladne, tak na začiatku ten spotrebiteľ musel získať dôveru. Na to, aby získal dôveru k tej samoobslužnej pokladni, tá pokladňa musela 100% fungovať, lebo keď sa ešte pozrieme x rokov dozadu, kedy ľudia chodili na nákupy do veľkých hypermarketov, ktoré mali 6-7 tisíc metrov štvorcových a trávili tam hodiny, považovali to za nejakú spoločenskú udalosť, tak teraz sa spotrebiteľ prísť do obchodu, rýchlo si vybrať, rýchlo zaplatiť a odísť. Ak berieme aj nejakú tú umelú inteligenciu v rámci samoobslužných pokladní, tak aj tomu spotrebiteľovi tá pokladňa by mala pomôcť v tom, aby namiesto úhorky si nablokoval cuketu. Že ona je taká múdra tá pokladňa, že ukáže ti presne, že kúpil si alebo dal si do košíka tú cuketu, aby ťa to nepomýlilo. A na vašu otázku neviem vám odpovedať. Páni, slepá ulička. Neviem, či by som to nazval slepou uličkou, ale myslím si, že tamto načasovanie je práve to kľúčové. Povedali ste Scan and Shop. Niečo podobné sme skúšali v Kobinote Nové Zámky. Opäť je to už cez 10 rokov. Vtedy boli trendy, že si zákazník bral nejaké zariadenie, skenoval cesto. My sme išli cestou mobilnej aplikácie, kde si zákazník vedel všetko naskenovať. Neujalo sa to. Teraz to je všade, zákazníci to chcú. Vtedy to bolo možno príliš skoro, že ten zákazník ani to neočakával, ani to nepotreboval. To znamená, že tá slepá ulička bude skorej práve v tom správnom načasovaní. Čiže ide skôr o to nepredbehnúť príliš dobu, inými slovami. Chceli ste reagovať? Je to presne o tom, ako hovoril Michal. Keď sa pozrieme na nejaké tovary, ktoré sa momentálne predávajú, tak 25 rokov dozadu tu jedna spoločnosť doniesla sladké pivo, Radler. Prišlo to z Írska, nikto to nechcel. Ubehlo 20 rokov a teraz sa Radler predáva viacej ako bežné pivo. Čiže aj tieto technológie je veľmi dôležité, ako sa načasujú, kedy a v správnom čase. Pán Klein, podľa vás teda už je čas vybaviť svoje predajne systémom Scan and Go? Takto Labaš používa technológiu Joya a myslím si, že je používaná v nejakej miere. Podobne viem, že v podstate dneska aj Kaufland, keď človek ide, tak ho vyzývajú a snažia sa spraviť. Je to vecou toho, že častokrát je treba vyskúšať tú vec. Za to napríklad viem, že moji rodičia mi volali, majú už dôchodkový vek podobne, že si to sami skúšali v Tesku, lebo dostali odmenu, tak to vyskúšali. A pýtam sa, či to potom používajú ďalej, že nie, oni to len kvôli tej odmene spravili a hotovo, ale ďalej už nebehali, lebo takto tu je. Ono tie omily, ja by som tomu ešte povedal, človek niekedy myslí, že
toto by predsa malo zmysel a ten trh ukáže, že nie. Hej. My sme robili aplikáciu Shopinio, ktorá mala slúžiť na to, že by si tam vedeli firmy umiestniť svoje vernostné karty, kupóny a podobne, lebo som ja vždycky tvrdil, že predsa ja nechcem mať v mobile 20 aplikácií, hej, hotovo. Keď si zoberiem dneska, tak tam mám aplikáciu Lidl, Kaufland, OMV-ka, proste Shellka a podobne a nikto proti tomu neprotestuje, že musí mať v mobile 20 aplikácií, takže ten môj odhad trhu pred 10 alebo možno 8 rokmi, že proste toto ten užívateľ nebude chcieť, nebol správny a v podstate ukázalo sa, že proste to funguje takýmto štýlom. Hej. Dá sa na Slovensku fungovať takým spôsobom, že sa pozriete niekam za hranice, väčšinou na západ, aj keď kto vie, ako to bude o 2 týždne, ale dá sa teda pozrieť na západ, skopírovať to a bude to fungovať a ste si istí tým, že to u nás funguje, alebo sa to robí inak, pán Fíbik? Dá sa inšpirovať sa určite dá. Sú isté veci, ktoré sú prenositeľné a sú také, ktoré nie sú prenositeľné, že to súvisí trošku možno s nejakými kultúrnymi zvykmi a podobne. Ak sa pozriete, ja neviem, v Amerike a ste v nákupných veľkých shoppingoch, tak u nich je veľmi frekventované, že si medzi sebou predajne vymieňajú nejaké kupóny, že ak nakúpite, vymyslím si, v jednej predajni, tak vám dá kupón na zľavu v inej predajni a recipročne. Toto u nás zatiaľ nie je veľmi nejakým spôsobom obľúbené, toto je relatívne málo. Trend typu samoobslužné pokladne, Scan & Go a podobne, ten samozrejme je. Sú na to tiež rôzne názory. Nemecko sa veľmi dlho držalo späť, čo sa týka samoobslužných pokladní. Potvrdili, že to vzhľadom na to, že to berie ľuďom príležitosť pracovať a podobne, takže to nie je technológia, ktorú by si predstavovali. Dneska už povolili aj oni a tie samoobslužné pokladne sú. To znamená, že takisto je vidieť, treba v severských krajinách je veľmi frekventovaný spôsob, že máte jednu pokladničku a mnoho samoobslužných pokladní a tá jedna pokladnička je zároveň jediný personál okrem SBS-kara, ktorý sa v predajni nachádza, čo je tiež trend, ktorý u nás zatiaľ nie je bežný, ale možno nás situácia nejakým spôsobom časom potlačí. To znamená, keď to mám generálne povedať, máte veci, ktoré vieme prevziať, máte také, ktoré viete prevziať a neujmú sa, lebo tu nie je kultúrny zvyk. Je to, ako vo všetkom, asi to načasovanie najdôležitejšie. My sme boli účastní toho projektu s tou mobilnou aplikáciou a presne tá myšlienka bola, ak si pozriete, treba Kaufland teraz je relatívne úspešný zo Scan & Go práve na tých zebrách, ktoré používa, tých proprietárnych zariadeniach. A je to o tom, že teraz už je možno aj, naši nakupujúci sú pripravení používať takúto technológiu. V tom čase, keď sme to robili, sme predbehli dobu a tým pádom napriek tomu, že ten projekt bol za oveľa menej peniazí, lebo ste nemuseli kupovať tie zariadenia, nebolo to v tom čase až také populárne. Chceli ste reagovať? A v podstate aj aplikovanie všetkých tých nových vecí je aj veľmi dôležité, v ktorej časti mesta, republiky to aplikujete. Uvediem príklad. Máme jednu predajňu, kde sme inštalovali samoobslužné pokladne, a tá predajne je v blízkosti vysokej školy, kde sú študenti. Tak pomer predaja cez samoobslužné pokladne je na úrovni 45%. Lebo sú tam študenti, majú to radi, ide do obchodu, kúpi si čipsy, energetický nápoj, rohlík a odchádza preč. A zase v časti mesta Košíc, kde bývajú starší ľudia, tak tam nevieme prekročiť percento 10%. Ono, isté, že aj kategória, aj veková kategória na to vplýva, ale vo všeobecnosti sa hovorí, že Slováci a teda ľudia na Slovensku sú pomerne konzervatívni, že nie sú naklonení nejakým super novinkám a tak podobne. Ale potom do toho prídu také veci ako napríklad bezhotovostné platby. Svojho času, teraz už to nie je až také výrazné, ale ja si pamätám, že svojho času, keď prišli tieto bezkontaktné karty, tak Slováci boli že na čele v Európe, ak nie na svete, čo sa týka používania bezkontaktných platobných kariet, že jednoducho niektoré novinky u nás nejakým spôsobom zafungujú a napríklad aj teraz nedávno, keď sme boli v nákupnom centre s rodinou, tak moja mama vytiahla telefón, zaplatila, čo bolo treba a akože tiež ma to prekvapilo, že jednoducho na toto ľudia počúvajú a fungujú. Čo sa týka bezhotovostných a mobilných platieb, môžete potvrdiť ten trend, že dnes už vlastne ten cash sa úplne vytráca z predajní? Pán Kozák, povedzte vy teda. Ono jednoduchšie sa míňa cez bezhotovostnú platbu. Predsa keď máte hotovosť v peňaženke, tak
viacej porozmýšľate, že či vyberete tých 100 eur, ale keď priložíte mobil, hodinky, kartu, tak v danej chvíli vás to až tak nebolí. Hej, takže áno, ten trend je taký. Je niekde, pán Klein, kde sa to naozaj neoplatí do tohto investovať, kde tá hotovosť bude prevládať aj naďalej a teda zostaňme ale pri legálnej činnosti? Dobre, tak hovoríme o tom, že samozrejme, pokiaľ je tu čierna ekonomika, ľudia, ktorí dostávajú výplaty, neviem kde, tak samozrejme on to musí vykešovať, neodniesie si to do banky, aby mal každý mesiac záznam, koľko reálne dostal a podobne z hľadiska tohto. No, každopádne na jednej strane pre kupujúceho je to bomba. Chytí, priloží, hotovo, nestará sa. Keď si na druhej strane zoberieme tie poplatky, ktoré sú s tým spojené, obchodníka, to, že vlastne vyplatíte z transakcie, v ktorej je DPH, ktorú tak či tak musíte odviecť Ficovi a spol a z toho ešte následne musíte kartovej spoločnosti platiť a hotovo, tak je teraz otázka, kde je tá spravodlivosť, vlastne z hľadiska tohto, kto to má financovať. Čiže keby to bolo postavené na tom, ty si frajer s kartičkou, zaplatíš si euro 40 navyše a môžeš si šibrinkovať za koho len chceš. Tak keď dneska náleze idete nakupovať, tak keď urobím bankovým prevodom, mám to bez poplatku. Keď zafajknem platbu aj hotovosťou, lebo niekto tie peniaze tam musí spočítať, odniesť hotovo, čiže plať aj v rubloch, ale zaplať si tú manipuláciu a tieto veci, ktoré sú. V tom momente už by na to ľudia pozerali trošku ináč z hľadiska tohto. A nehovorím, že by prešli na papierové peniaze a podobne, ale možno by prešli práve na nejaký Pay by Square, na nejaké platby a tam si myslím, že je momentálne trend a Európska únia teraz zaviazala banky, že musia robiť tie rýchle platby do nejakého horizontu tak, aby v podstate okamžite medzi jednou a druhou bankou išlo. Čiže si myslím, že toto je tá cesta, ktorá povedie k tomu, že reálne budeme proste z bankových účtov rovno platiť, posielať tie peniaze a úplne ideálna vec, ešte dokonca taká, že máme zákazníka v Nitre, ktorý v podstate s jednou distribučnou liekovou firmou sa dohodol, že v podstate zamestnanci si objednávajú u nich, oni nachystajú potraviny, donesú to vlastne tým ľuďom, ktorí končia smenu, aby vlastne išli s nákupom preč, ale nemusia riešiť peniaze, lebo tie peniaze sa im z výplaty odpočítajú a ten majiteľ tej firmy, pre tých zamestnancov to urobil tak a majú tým pádom jednak garantované peniaze podobne. Čiže aj tá iná forma nejakým spôsobom, ktorá sa dá do toho vlastne pretaviť. Takže myslím si, že toto je budúcnosť, tzv. Tie bezhotovostné iné bankové operácie, nie zrovna Visa alebo Mastercard. Na jeseň budúceho roka už to bude definitívne, teda tieto okamžité prevody medzi jednotlivými bankami. Teraz prednedávnom to teda schválila Európska komisia. Pán Švrček, ako to u vás vyzerá s bezhotovostnými platbami? Predsa len teda dajme tomu, že vekové zloženie vo všeobecnosti zákazníkov KOB jednoty je v istých oblastiach o čosi vyššie. Vy taktiež vnímate, cítite to, že tá hotovosť z obchodov sa vytráca, že ten trend smeruje týmto smerom? No, tak samozrejme, ten trend bezhotovostných platieb je rastúci. V tomto asi najviac pomohla pandémia, kedy sa ľudia doslova aj báli niektorých vecí vôbec chytať. A je to do takej až miery, že práca s hotovosťou, tak ako povedal pán Klein, začína byť veľmi drahá. A začína sa naozaj preferovať práve tá bezhotovostnosť. Náražate na vek zákazníkov. Ja si myslím, že v dnešnej dobe už nemáte problém stretnúť 60-70 ročného človeka, ktorý má smartfón a už vedia to používať. Môj otec, takisto 79-ročný, kľudne vždy platí bezhotovostne, bezkontaktne, tak, aby to mal čo najkomfortnejšie. Čiže myslím si, že v tomto sme naozaj že takí lídri, že ten bezkontaktný spôsob platby sa naozaj ujal a má to teda rastúci trend. S týmto istým spôsobom súvisí aj otázka, ktorú sme dostali cez slajdo. Inak pripomínam, keby ste mali poznámku, nejakú otázku na našich diskutujúcich, nech sa páči, máte priestor. Otázka teda znie, že či môže e-shop, predpokladám, že skôr sa tým myslí asi autonómna, alebo teda nejaká automatizovaná predajňa. Či to môže vyriešiť problém potravinových púští, to inak bola veľká diskusia minulý rok na Samoške presne o tomto probléme, ale áno, súvisí to s tým úplne jednoznačne. A teda šepká sa veľa o tom, že KOB jednota pripravuje nejaký projekt, ktorý by mal pomôcť trošku zlepšiť tú potravinovú bezpečnosť na vidieku. Tak môžete niečo o tom prezradiť bližšie alebo nejako priblížiť tie plány? Skúsim. Problém potravinových púští tu už máme dlho a naozaj s tým bojujeme tak, ako sa len dá.
ten vidiek doslova dá sa niekedy nazvať, že vymiera a je veľmi ťažké a veľmi nákladné udržiavať tam tie predajne. To, že či sa o to štát stará alebo nestará, je úplne že v tejto chvíli vedľajšie. Sami vidíme, ako to je. Vždy, keď zavádzame nejakú technológiu, tak sa snažíme pozerať na to, že akú skupinu zákazníkov by to mohlo osloviť. V otázke je spomínaný e-shop, tu hovoríme o automatizovaných predaniach. Obidve sa dajú na toto podľa mňa použiť, ak sa to správne umiestni. E-shop takisto vie byť veľkou nápomocou, pokiaľ daná oblasť zákazníkov by ho vedela používať a bola by s tým komfortná. Čo sa týka automatizovanej predajne, opäť je to o tom, že predĺžime tie otváracie doby alebo prístupníme tú predaniu bližšie k tým zákazníkom, aby ju naozaj mohli využívať vtedy, kedy to potrebujú. Áno, môže to byť jedna z ciest, ako tento problém trošku vyriešiť. A čo sa týka chystaných projektov, viackrát to už zaznelo, áno, takže chystáme takéto typ predaní a chystáme aj e-shop, takže uvidíme, čo bude mať väčší úspech. Pán Fibík, vy ste ešte nemali priestor k tým hotovostným, bezhotovostným platbám. Ak máte niečo, čo by ste ešte chceli dodať? Tak môžem len doplniť, že myslím si, že ten vek prestáva zohrávať úplne úlohu toho platiaceho a myslím si, že okrem pandémie, ktorá určite zohrala zásadnú úlohu, tak sú to práve tie mobilné platby. To, že dokážu ľudia v podstate s tlačením nejakého tlačítka na smartfóne zaplatiť, je pre nich veľmi pohodlné. A myslím si, že zatiaľ sa väčšina ľudí na Slovensku živí nejakou prácou a peniaze im chodia na účet. To znamená, je pre nich jednoduchšie platiť týmto spôsobom, ako si vyberať nejakú hotovosť a pracovať s ňou. Dáva to priestor aj obchodníkovi na to, že nemusí s tou hotovosťou pracovať, lebo to spracovanie hotovosti a vôbec práca s hotovosťou je nákladná a riziková samozrejme. To znamená, ja tam vidím do budúcna určite potenciál toho, vidím to podľa svojich detí trebárs, vidím, ako platia, že u nich vlastne hotovosť nikdy nie je, oni proste platia telefónom. A keď im hotovosť dám, tak v podstate moc nevedia, čo s ňou, lebo to je atypický spôsob. Je to iné, to rozmýšľanie iné, tá mladá generácia takto funguje. To znamená, ja očakávam, že tam to bude stále narastať. V podstate s výnimkou nejakých takých pankáčských prevádzok, ktoré bojujú istým spôsobom proti tým poplatkom za platbu kartou pre banky, napadnú mi nejaké malé kaviarničky alebo niečo podobné, tak asi jediné, čo zostáva, sú také tie PNS-ky, trafiky vonku, kde sa väčšinou kartou platiť nedá, ale je to... Má to nejaké rácio, má to nejaký zmysel? Je vôbec nejaký typ predajne, ktorej sa naozaj neoplatí, aby akceptovala bezhotovostné platby? Tak to je dané asi maržovosťou na tlačovinách. Pardon, ak som niekomu zobral slovo. Nie, to bolo nás. Čiže jednak tá maržovosť tých tlačovín nie je taká, aby tam bolo veľa priestoru. To je jeden dôvod. Druhý, asi aj sú to veľmi maličké prevádzky, veľmi sa im do toho nechce. No a posledná vec je, áno, tak tá cena tých bezhotovostných transakcií, bavíme sa niekde od 0,75% do 1,5% podľa toho, aký obrad a tak ďalej. Čiže sú to nejaké peniaze, ktoré musí ten obchodník za to platiť zo svojej marže. To znamená, že asi toto ich limituje. A do toho aj skupina ľudí, ktorí si dneska kupujú tlačové médiá, je istá, lebo väčšinou sa preferuje tá elektronická podoba, to znamená, možno to tiež trošku definuje tú tému. Pán Klein, vy ste ešte chceli reagovať? Ja len zase za tú stranu hejterstva poviem zase jeden praktický prípad, keď vymysleli, že teda nemusíme už mať gastrolistky, ale môžeme tým zamestnancom dať v podstate finančnú hotovosť. V tom momente ja som si myslel, že to dopadne tak, že tým pádom tie stravné listky a karty a podobne skončia a všetko to bude takýmto spôsobom. A prax mi ukázala, že to tak nie je. A keď som hovoril, prečo by niekto chcel stravný listok, lebo mi to vysvetlím, predstav si robotníka, ktorý keby dostal tie peniaze, on ich prefajčí, prepije za 2, za 3 dní a bude celý mesiac hladovať. Takto on v podstate donesie domov výplatu, manželke odovzdá gastrolistky a tam mu každý jeden deň dá jeden stravovací lístok a on má istotu, že keby čokoľvek, tak sa do konca mesiaca odstravuje. Hej? A toto je zase pri tej elektronickej záležitosti takáto vec, ktorá je. Takže skutočne častokrát je to limitované ľuďmi, je to limitované regiónom, je to limitované aj mentálnymi, aj inými záležitostiami tej skupiny, ktorá v podstate je skutočne, keď si zoberieme, že som IT celý život podobne a mám dneska 55 rokov, tak už nedá sa hovoriť, že 60-70 nevie robiť s mobilom, to vedia všetci, hej, dneska už a podobne. Čiže túto už táto zábrana nie je, niekedy je skôr možno tá sociálna alebo iná. Hej, tak len som chcel zase takú ten príklad.
Jasné, no vy keď ste spomenuli to vychovávanie ľudí s travnými lístkami, ja si za každým spomeniem na to, ako som na strednej škole chodieval do takej malej trafiky hneď vedľa našej školy so 70 korunovým stravným lístkom. Kúpil som si desiny kamelky a ešte mi 40 eur vydali z toho. To bolo geniálne. Vynikajúce to bolo. No minule mi niekto hovoril, že bol na Krížnej a že mohol platiť aj gastrolístkami, tak som oznámil zamestnancom, pozrite, aké stravné lístky vy máte, čo vy za to môžete všetko dostať. Je to tak. Prešla ale diskusia k mobilným telefónom, k moderným technológiám a s tým súvisia aj vernostné systémy a vernostné aplikácie. Dnes už plastové kartičky sú na ústupe, v podstate ak sú nejaké prevádzky spoločnosti, ktoré teraz niekedy až spúšťajú svoj vernostný program, už sa ani neobťažujú vôbec plastovými kartičkami. Pán Kozák, čo všetko vás naučil váš vernostný program a kam sa posunul od jeho spustenia až do dnešného dňa? To, že retailisti majú vernostný program, je nutnosť. Zákazníci sedia doma, otvorí si mobilnú aplikáciu, tam si nájde všetky akcie, nájde si kupóny, nájde si zoznam výrobkov, urobí si objednávku, my mu to donesieme. Takže tie vernostné programy, myslím si, že neexistuje väčšia sieť na Slovensku, ktorá už nemá tieto vernostné programy. A v podstate z tých vernostných programov my vieme strašne veľa dát dostať. Ako sa ľudia správajú, čo nakupujú, v ktorých hodinách, ako reagujú na naše aktivity. Takže ten vernostný program je aj nejaká naša studnica nápadov a informácií. Kam sa teda presunul, alebo viete to porovnať od toho okamihu, keď ste ho prvýkrát spustili a kde je ten vernostný program dnes? Aká bola tá cesta, ktorú prešiel? Tak každý ten vernostný program musí byť hlavne jednoduchý, lebo tá aplikácia musí byť jasná, by som to tak povedal, musí byť blbozdorná, aby ten spotrebiteľ vedel, čo mu tá aplikácia ponúka, aké sú výhody daného reťazca. Musí byť graficky jasná, čistá, nemajú by tam byť nejaké rušiace elementy. Takže tie vernostné programy, mobilné aplikácie, je to nutnosť. Pán Švrček, momentálne beží reklama Coop jednoty, ktorá hovorí o tom, že máte nákupný doklad v telefóne práve vďaka tejto aplikácii. Neviem, asi sa to ešte nedá úplne vyhodnotiť, úspešnosť tejto kampane, ale vo všeobecnosti, ako ste spokojní s tým, ako funguje váš vernostný program? Je to to, čo od toho očakávate? Tak vernostný program, tak ako tu oznelo, už to je nejaká nutnosť a ten náš máme už dlhú dobu. S príchodom nových technológií vždy hľadáme teda cestu, ako sa niekam posunúť, čiže prechádzame aj my na tie trendy digitalizácie. V prípade mobilnej aplikácii je to presne o tom, ako hovoril Martin, že je to aj ďalšia forma komunikácie s tým zákazníkom, proste ďalší komunikačný kanál, ktorý sa dá veľmi dobre využiť. Zákazníci čoraz častejšie preferujú, že nechcú tie plastové karty, chcú už mať len aplikáciu, chcú to mať v mobile a s tým aj nejaké ďalšie spojené využívanie služieb. Pýtate sa na e-doklad. Je to funkcionalita, ktorú sme zaviedli minulý rok a dostáva sa tak postupne do popredia. V potravinách je strašne veľa dokladov, ktoré končia hneď za kasou. Či už končia v momente v koši, alebo o pár minút je to ten istý výsledok. Je kategória ľudí, ktorí chcú mať ten doklad, chcú si to hneď skontrolovať, je to úplne v poriadku, ale pre drvivú väčšinu je to hneď odpad. A títo majú u nás možnosť si práve zvoliť, že chcú ten e-doklad. Nám nie sú to nejaké veľké čísla, ale vieme, že za minulý rok sme takto ušetrili 5 000 tón papiera, čo nie je za záhodenie, ale pri tom množstve, ktoré sa samozrejme generuje, nie je to až také veľké číslo, ale myslím si, že je to jeden z trendov, ktoré tu máme a ktoré majú zmysel. To je taktiež jeden veľmi dôležitý presah, ktorému sa ešte chcem taktiež trochu venovať. Udržateľnosť vo všeobecnosti, nejaká starostlivosť o životné prostredie, ktorej taktiež moderné technológie a automatizácia veľmi prospievajú. Ale ešte, ak zostaneme pri tých vernostných programoch, pán Fíbik, je to trošku objavovanie Ameriky, ale opakovanie nikdy neuškodí.
čo všetko dokáže obchodník vďaka kvalitne nastavenému vernostnému programu o svojom zákazníkovi zistiť? No, to je ťažká téma, veľmi široká, takže skúsim aspoň z nejakej strany to uchopiť. V prvom rade medzi obchodníkmi sa tie vernostné systémy hodne líšia. Každý sa snaží odlišiť, je to cieľom toho vernostného systému, že robíte niečo inak, ako robia tí vaši spoluhráči na trhu. To znamená, to je prvá vec, my riešime niekoľko veľkých vernostných systémov, máme v tých systémoch niekoľko miliónov ľudí, to znamená, že to správanie toho obchodníka je rôzne, to je prvá vec. To, čo viete, tak viete pracovať s tým, v zásade ten vývoj prešiel od toho, že ste mu poskytovali nejaké okamžité benefity, k tomu, že mu kombinovane dávate nejaké okamžité a budúce benefity. A okrem toho teraz je ešte celkom silnou témou, ktorá rezonuje, najmä u silných hráčov, nejaké, nazvime to, klubové ceny. To znamená niečo, čo je iné, ale nenútite toho zákazníka k tomu, aby on sledoval nejaký leták alebo niečo podobné, ale proste tvárite sa k nemu tak, že za to, že ty si náš verný zákazník, si náš klient, tak my pre teba máme lepšie ceny ako pre tých ostatných. To znamená nejaké paušálne zvýhodňovanie. A to, čo viete o tom zákazníkovi, samozrejme, že viete vyhodnotiť jeho nákupy, viete povedať, aké má nákupné zvyklosti. Keď máte na to chuť a možnosti, aj technické teraz, viete ponúkať nejaké špecializované akcie naozaj na mieru toho zákazníka, len nikdy netreba zabudnúť, že je to extrémne pracné. Lebo vy, keď hodnotíte a máte tých zákazníkov naozaj, že je to povedzme okolo 1 000 000 a viac, tak je veľmi náročné spracovať toto, aj keď máte na to vhodné technológie, potom to vyhodnocovať a potom toho zákazníka motivovať, aby istým spôsobom nakupoval. Ale to všetko viete, pokiaľ máte chuť a máte vôľu s tým pracovať. Ale práve to zorientovanie sa v tom obrovskom množstve dát je mimoriadne dôležité a asi je aj kľúčové to vedieť istým spôsobom vydestilovať naozaj to, čo dokáže reálne obchodník z tých dát o klientovi využiť. Pán Klein, viete to povedať, že čo je to najdôležitejšie, na čo by si obchodníci mali dávať najväčší pozor pri tých dátach, ktoré o zákazníkoch získajú vďaka vernostnému programu? Tak v podstate, tak ako so všetkými dátami, je problém v tom, že keď ich mám tých údajov veľa, potrebujem ich roztriediť a potrebujem z nich vyčítať ten výsledok. A tam si myslíme, že aj tá umelá inteligencia má jedno z krásnych použití presne na toto, pretože ona na rozdiel od toho človeka, ktorý to spracováva mozgom s nejakou rýchlosťou, dokáže urobiť to isté, čo človek, ale miliónokrát rýchlejšie. To znamená, dokáže nájsť isté závislosti a veci, ktoré by normálny človek možno odhalil, ale až po strašne dlhom skúmaní a podobne. A častokrát tie dáta sa menia v čase, prichádza sezóna, naraz sa oteplilo, naraz všetci utekajú zmrzlinu kupovať a podobné záležitosti hotovo. A nie je čas tie dáta študovať, nie je čas si hovoriť o nejakých takých globálnych trendoch, pretože v podstate, ak mám sobotu otvoriť a nemám mať tovar a zákazník miesto mojej predajne odíde do Teska alebo niekde, kde to majú, tak mám jedinú šancu objednať a zabezpečiť to na tú sobotu, lebo v predpovedi povedali. Takže myslím si, že toto je tiež dôležitá vec, lebo jedna vec je mať tie kartičky, robiť tam nejaké zľavy, motivovať ho, ale keď tie dáta chcem použiť, mať na to ten mozog, ktorý mi tie dáta použije, pretože sú mi tie údaje na nič. Hej. Je typická ukážka, dlhá doba sa hovorilo o RTZ, riadenie tovarových zásob a docieliť čo najlepšiu obrátku podobne. To vedie na finálne zase k tomu, že keď toho tovaru budem mať na predajni málo a budem ho často dokladať, tak zase zaťažujem predavačky, ktoré musia dokladať tovar. Ideálny stav by bol pomaly obrátka jeden deň, čiže ak na trhovisku ráno prídem, plné zelenina bedničky, večer odchádzam s prázdnym a ráno mám čerstvé. Ale tí zamestnanci by to neustíhali. Tak, jak nestíhajú tie cenovky vymieňať a robiť, takisto dokladať. Takže dneska už je skôr požiadavka, veď keď je to lacné, tak to nabíme doplná, len preto, aby sme to nemuseli najbližší mesiac, dva vidieť. Hej. To znamená, že niekedy tá situácia, ten nedostatok ľudí, nedostatok času, nutí toho človeka ináč pozerať na ten problém, než je tá najefektívnejšia z hľadiska finančného stavu vec. Pán Kozák, vedeli by ste povedať, čo je pre vás tá najcennejšia informácia, ktorú o svojom zákazníkovi získate vďaka vernostnému programu? Teraz si predstavte, že každý jeden z nás je aj spotrebiteľ. A ja som spotrebiteľ, nielen obchodník. A v podstate za jeden mesiac si nakúpite 200-300 položiek. Máte nejaké obľúbené položky, máte položky, ktoré nakupujete pravidelne a tá aplikácia vám ponúkne: Martin, kúp si túto položku, ktorú máš obľúbenú, lebo je dneska v akcii. Martin, kúp si túto ovocie a zeleninu, lebo je dneska v akcii. Čiže
tento obchodník, alebo retailista, ktorý bude mať blízky kontakt so spotrebiteľom, ten vyhráva. A všetky tie aplikácie a vernostné programy nám k tomu môžu len pomôcť, ak sú kvalitné. Podobne, alebo teda rovnaká otázka aj pre vás, pán Štvrček. Čo je to najcennejšie, čo dokážete o svojom zákazníkovi vďaka vernostnému programu zistiť a ako to využívate? Tak myslím si, že to najcennejšie je poznať svojho zákazníka, či už fyzicky alebo skrz dáta. A tie dáta sú pre nás len taká barlička, ako môžeme to byť k tomu zákazníkovi bližšie, ako mu môžeme naozaj ponúkať to, o čo má skutočný záujem. Blížime sa pomaly do finále našej diskusie o budúcnosti v maloobchode. Pribudla ďalšia otázka na slajdo, tak ju skúsme asi zodpovedať ešte predtým, než sa dostaneme úplne na záver, ale samozrejme pokojne, ak ešte máte nejaké ďalšie otázky, budeme len radi, pokiaľ sa zapojíte. A teda otázka znie, ako je riešená v roku 2024 na Slovensku a v Česku dynamická cenotvorba rýchlo obrátkového tovaru pre retail, napríklad banány, v rámci digitalizácie agentového modelovania AI. Páni, pokojne si vyberte. Ťažká téma. Experimentujeme s rôznymi modelmi, ale zatiaľ, tak keď budeme nazývať model, tak sa osvedčil taký, že ten personál to vie zhodnotiť najlepšie. Ešte sme sa nestretli s takým, že by naozaj na základe nejakého algoritmu vedeli povedať, že teraz tie banány bez ohľadu na to, ako vyzerajú, by mali ísť do akcie alebo niečo podobné. Využívame teda na to naozaj ten personál. Áno, ja to môžem len potvrdiť. My máme podobnú skúsenosť, že totiž to vy nemôžete na to ísť algoritmom nejakým jednoduchým vzhľadom na to, že neviete, ako je ten tovar fyzicky na predajni vyložený, či tam svieti svetlo denné a tak ďalej. To znamená, to ovocie samozrejme v priebehu dňa a zelenina podlieha nejakému stavu, ale neviete to urobiť nejaké paušalizovanie. Čiže ten ľudský faktor tu v tejto chvíli podľa mňa zatiaľ nie je prekonateľný. Aspoň ja neviem o technológii, ktorá by to dokázala. A ja chcem veriť, že aj ten ľudský faktor nikdy prekonaný nebude, že stále to bude na ľuďoch. Súhlasím. No v tejto oblasti, ale zase ja verím tomu a spolieham sa na to, že pokiaľ akúkoľvek činnosť ľuďmi vykonávanú nahradia technológie, tak tí ľudia si nájdu miesto niekde o poschodie vyššie a stále to azda nebude prekonateľné. O malý okamih sa teda už naozaj blížime k záveru tejto diskusie. Skúsme sa ale ešte dotknúť tej udržateľnosti. Mňa toto zaujalo veľmi. 5000 tón ušetreného papiera len na pokladničných dokladoch. To už aj na peniazoch je cítiť. Nie len teda matka príroda sa teší, ale azda aj rozpočet. A otázka. Ako nové technológie dokážu pomôcť v rámci udržateľnosti? Pán Kozák, napríklad mi napadá to, že vo všeobecnosti ten centralizovaný systém a doplňanie zásob, to objednávanie a tak ďalej, že to všetko prospieva k tomu, aby neboli také veľké odpisy, aby jednoducho sa neplitvalo až tak tými potravinami. Asi na to idem správne, pravda? V spolupráci aj s pánom Kleinom využívame tzv. Automat objednávania. Je vedúca predajne, ktorá neobjednáva tovar, ale manažuje predajňu. A ten systém je tak inteligentný, že on vie presne, koľko tovaru má poslať na danú predajňu z daného druhu, aby ten tovar bol v dostatočnej zásobe, aby ten tovar neprešiel expiráciou, aby ten tovar si ten spotrebiteľ mohol kúpiť. A je to jedna obrovská devíza, lebo ešte v minulosti, keď takéto systémy nefungovali, tak ten tovar sa objednával na pocit. Ja si myslím, že z toho tovaru predám toľko a toľko. Teraz vychádzame čisto len z tých dát a tá automatizácia nám v tom len veľmi pomáha. Pán Fibík, ako dokážu moderné technológie ulahodiť prírode, ak to takto jednoducho poviem? Čo sa týka obchodu, je tam viacero vlastne vecí. V prvom rade je tam ten obchodný proces, to znamená už na úrovni veľkoobchodu a komunikácie s maloobchodom je podľa mňa dramatickým rozdielom to, že sa v podstate stráca tá papierová forma komunikácie, je to nahradené elektronickou formou. Mnoho veľkoobchodov, ktoré my riešime, fungujú v tzv. bezpapierovom sklade.
To znamená, že robíte všetko elektronicky, využívajú sa nejaké mobilné čítačky a podobne, čo zásadným spôsobom eliminuje všetky tieto záležitosti. To znamená, tá bezpapierovosť v tomto zmysle. Samozrejme, na malopredajni je to presne o tom, u nich rovnako všetok pohyb tovaru, elektronické e-doklady, to znamená, že bločky už netlačíte zákazníkom, ale dáte im možnosť, že tí, ktorí ich nepotrebujú mať v tej papierovej forme, majú aj inú možnosť. To je tiež veľmi podstatný moment. A celkovo dá sa k tomu pridať aj naše obalové hospodárstvo, kde pracujeme, je tu správca a tak ďalej. To všetko samozrejme pomáha nášmu ekosystému. Pán Klein, vy ste sa chceli ešte dotknúť tejto témy? Tak na jednej strane pozeráme tu, ako IT dokáže tie náklady znižovať a potom následne hygiena, šojka a podobne vymýšľa, toto musíte takto baliť, toto nemôžete hentak a pribúda veci, ktoré sú jak nákladové, tak myslím si, že rozhodne nie ekologické a podobne, aj keď vám nedajú možnosť tie banány ináč zabaliť len do nejakej sieťky, lebo neviem čo a podobne, keď rohlíky musíte na večer vyhodiť, pretože na druhý deň sa stávajú jedovatými a dostanete pokutu, keď ho tam budete mať, lebo je 24 hodín. To sú práve že tie veci, ktoré tieto by podstatne viac pomohli zachrániť planetu a vyriešiť veci, než to, že my tie bločky nevytlačíme. Hej. Súhlasím. Takže my môžeme trošku prispieť a teda dobre, fajn, prispievajme, robíme, všeobecná snaha je, aby každý, keď prispieje trošku, vo finále to bude veľa, hej. Liter vína sa skladá z kvapiek, hej, ale myslím si, že je tu ten veľký výčapník, ktorý by mohol podstatne lepšie a rýchlejšie urobiť väčšie kroky za nás. Je pravda. Napríklad si zoberte, že len taká blbosť, my teraz robíme recertifikáciu našej e-kasového drivera, lebo tam bolo po 4 rokoch a teraz je povedané, že pokiaľ nebude signál, vy vystavujete offlineový doklad. To znamená doklad, ktorý sa potom dodatočne prihlási, lebo momentálne sa nedá spojiť s finančnou správou. V takom prípade ale nemôžete dať doklad elektronicky, ale musíte ho vytlačiť. Čiže vy máte pričom v podstate, ak nejde internet, môže byť len problém, že nejde finančná správa. Že svet ide, hej, ale napriek tomu vy ho musíte vytlačiť, hej. No. Len ešte jeden posledný dotaz, keď môžem. Len taká blbosť na bločku odstránenie jedného riadka v rámci celoročnej spotreby bločkov je toľko kilometrov ako z Košíc do Bratislavy ušetreného papiera. A napriek tomu všetci chcú mať v cenách vyčíslenú zľavu na každej jednej položke, čiže položka na 2 až na 3 riadky, na konci ešte sumár, pretože zákazník strašne študuje a tamto číslo, že ušetril 12 centov je smrteľne najdôležitejšie. Za to si myslím, že naopak už by bola diaľnica aj do Varšavy, aj neviem kde, z tých bločkov, ktoré v podstate sa tu dneska navýšili. Áno, je to tak, ale toto sú možno také šetrenia, ktoré sa dajú prezentovať zákazníkovi, ale potom tu máme šetrenia priamo v obchode, či už hovoríme o nejakej zlepšenej logistike, či už hovoríme už len o monitoringu teplôt, správnom nastavení chladiakov, zateplovaní a tak ďalej. Toto sú práve tie ďalšie veci, ktoré hádam nám pomôžu tú planetu zachrániť. Toho sme sa dotkli naozaj len okrajom, ale áno, v podstate takéto inteligentné, do istej miery automatizované riadenie predajne určite môže. Či už sa to týka objednávania zásob, ale presne regulácie teploty a mnohých ďalších vecí v obchode. Napadá mi napríklad intenzita osvetlenia, ktorá taktiež urobí svoje a taktiež sa s tým dá istým spôsobom hrať a dokážete tým šetriť. Čas nám uplynul, máme ešte jednu otázku a to keby sme sa dohodli, tak nám to lepšie nevyjde, pretože presne posledná vec, na ktorú som sa vás chcel pýtať, bolo také, že vytiahnite si každý svoju kryštálovú guľu a skúste povedať, ako to bude vyzerať v budúcnosti, ale teda pomôžem si otázkou zo slajda. Myslíte si, že je možné dnes odprezentovaný systém autonómnych predajní používaný v Česku bez problémov aplikovať aj na Slovensku? A ja to teda trošku ešte rozšírim ako záverečnú otázku. Aké sú vaše očakávania v rámci digitalizácie a automatizácie maloobchodu do budúcnosti? Pán Fibik, začnite vy. Dobre, tak ja najprv odpoviem na tú otázku, aby som teda potom poviem tu nejakú moju predstavu. V podstate si myslím, že je tam jeden chyták, ktorý bol už spomenutý aj v predošlej prezentácii. V Česku existuje tzv. Banková identita, čo je vaša jedinečná identifikovateľnosť v rámci obyvateľstva. A tým pádom táto identita sa dá využiť na vstup do tej autonómnej predajne. U nás takýto štatút neexistuje. To znamená, musíte nejakým spôsobom toho zákazníka predtým registrovať
a povoliť mu, že bude do tej predajne chodiť. Takže dá a nedá. Hej, máme tam jeden taký chyták, to znamená, toto treba mať na zreteli. Čo sa týka toho, ako očakávam ten vývoj, veľmi to bude záležať od toho, akým smerom budeme chcieť, aby sa tej predajne ubrali a ktorú situáciu ideme riešiť. Pokiaľ sa bavíme napríklad o tých potravinových púštiach, myslím si, že je to veľmi rozumná téma, lebo povedzme so 4-hodinovým pracovným úväzkom môžete riešiť predajňu, ktorá beží v zásade 24/7 a je to reálne potom zaplatiť aj na miestach, kde by inak tá predajňa nemohla vzniknúť. To dáva celkom zmysel. Ak sa bavíme o mestských predajniach, je to istá forma konkurencie, možno večierka a podobne, kde viete robiť nejaký dopredaj tovaru a podobne. Takisto bude záležať od toho, ako široký sortiment dokážete obchodovať týmto spôsobom, pretože väčšinou to nie je myslené ako plnoformátová predajňa v takomto režime, to znamená, to je tiež nejakým spôsobom dôležité. No a najdôležitejšie bude, že či ideme na to v správnom čase, ako zareaguje spotrebiteľ, lebo to je to najpodstatnejšie. To, že my si myslíme, že tá technológia má nejakú možnosť a nejaké limity a tak ďalej, to je jedna vec. Ten spotrebiteľ na konci rozhodne, ako s každou technológiou. Pán Švrček, ako sa vy na to pozeráte? Myslíte si, že sa to dá preklopiť na Slovensko a teda taká vaša predikcia na najbližšie obdobie? Tak úplne bez problémov to nepôjde. Tak ako Alan spomínal, sú tu isté rozdiely, ale myslím si, že sa to dá a nejaké riešenie nájdeme a možno vám takto budeme porozprávať o tom, ako sa to podarilo. Ale čo sa týka tej vízie, obchod je dynamický. Stále prichádza niečo nové a tá zákaznícka skúsenosť je asi to, čo je najrozhodujúcejšie. Musíme sa sústrediť na zákazníka, aby ten zákazník našiel to, čo potrebuje, aby sme splnili tie nejakého predstavy. V tomto duchu tie technológie nám môžu pomôcť, ale takisto to môžu aj veľmi, veľmi skomplikovať. Čiže s rozumom treba na to pozerať a dúfam, že sa to podarí. Pán Klein, viete si predstaviť veľké množstvo autonómnych, automatizovaných predajní na Slovensku v nejakom krátkom čase? Takto myslím si, že celý problém s týmto celým je postavený v tom, že ten trh je rôznorodý. Neexistuje jedno univerzálne riešenie pre všetkých, ktorí by uznali všetci a išli by ho využívať. Budeme tu mať ľudí, ktorí budú preferovať donášku domov a hotovo a budú maximálne sa tešiť, keď miesto vozidla príde dron a hodí mu to do záhrady, tak aj dneska kuriér mojej dcere prehadzuje balíčky už cez plod a ani nečaká, či príde, lebo proste skracuje si čas podobne. Takže v podstate to budú ľudia, ktorí budú chcieť mať ten zážitok, že si vyjde, stretne v obchode sesternicu, oni to sú napríklad v Kópe, v tých dedinách, tie babky a podobne, kde navštíviť obchod je kultúrna a spoločenská záležitosť a dokonca možno by som tých ľudí nechcel o to pripraviť, pretože ináč budú doma, dron im donese jedlo, to sme ich mohli zavrieť rovno niekde do starobinca a do klietky a púšťať im tam niečo. To znamená, že ja si myslím, že tu bude priestor pre viaceré technológie, ktoré sú. Každá z nich prinesie nejaký balík financií, možno zmenou vekovej štruktúry odberateľov sa bude nejaký segment zväčšovať, nejaký zmenšovať, ale ten koláč toho obchodu bude skutočne z týchto pestrých technológií, ktorý v podstate je. Pán Kozák, ako vy vidíte budúcnosť slovenského obchodu, slovenského maloobchodu s dôrazom, s ohľadom na moderné technológie a automatizáciu? Predstaviť si viem hocičo. Ale tak ako povedal Alan, tak máme, keď mám dobré informácie, nejakých 180 obcí, kde nie sú potraviny a voláme to tie potravinové púšte. Čiže tam si viem celkom dobre predstaviť nejakú automatizovanú predajňu, ktorá by skvalitnila tým ľuďom v tých obciach, kde je menej obyvateľov ako napríklad 500, kde už nikomu sa ten daný obchod otvárať neoplatí. Uvidíme, čo prinesie doba, ale musíme byť na každú jednu situáciu, pretože nakupovať máme rôzne formy nákupu. Cez e-shop, priamy nákup, donáška. No uvidíme, ako keď pán majiteľ obchodu, ktorý využíva túto automatizáciu, ak sa ten nákup osvedčí, tak my sme na to pripravení. O budúcnosti slovenského maloobchodu sme sa rozprávali s Martinom Kozákom, výkonným riaditeľom spoločnosti Labaš. Ďakujeme. Bol tu s nami aj Jaroslav Klein, CEO a hlavný analytik Kaso Technologies. Michal Švrček, riaditeľ sekcie IT a služieb Coop Jednota Slovensko. A ďakujeme aj Alanovi Fíbigovi, obchodnému riaditeľovi Enersys.